Ahojte, vítajte pri ďalšom dieli Gymnatloncastu. Dneska sme pricestovali do Bystrice, kde sme vlastne chceli privítať nášho špeciálneho hostia. Je to náš bývalý popredný chodec, je to bývalý šéf-tréner Slovenského atletického zväzu, je to pomerne čerstvo vymenovaný profesor a v neposlednom rade samozrejme tréner a momentálne aj pedagóg na Fakulte telesnej výchovy a športu v Banskej Bystrice, Martin Pupiš. Martin, vitaj. Ahojte. Krásny úvod, toľko titulov, toľko... Dúfam, že som na nič nezabudol. Myslím, že nie, možno by som iba upravil ten názov fakulty, že Fakulta telesnej výchovy, športu a zdravia, ale myslím, že všetko ostatné bolo správne. Takže je tu človek na správnom mieste, človek, ktorý určite vie, o čom hovorí a vlastne my by sme sa dneska chceli rozprávať o atletike a z toho dôvodu, že aj v rámci našich programov v Gymnatlone je jeden z tých základov pre tú všeobecnú športovú a pohybovú prípravu tá atletika, takže sme chceli dneska trošku viacej približiť tým ľuďom tú atletiku a koho lepšieho si pozvať ako takúto kapacitu, ak to teda môžem takto povedať. Samozrejme, určite skromne povie, že nie, ale my si myslíme, že áno. Dobre, Martin, tak skús nám nejako približiť, že ako si sa ty dostal k atletike. Tak atletika je kráľovná športov a už ako malý som chcel byť král, takže som si vybral atletiku. Ale nie, naozaj, keď som tak nad tým rozmýšľal, tak atletika vlastne bol šport, pre ktorý som sa narodil. Už keď si predstavím aj to moje detstvo, keď som vyrastal na sídlisku, tak dnes to už asi nie je úplne normálne. Možno ani vtedy to úplne nebolo normálne, ale pamätám si, že mal som nejakých 5-6 rokov a behával som okolo panelákov a mamu som nútil, aby mi stopovala, či sa zlepšujem. Teda naozaj už neviem, kde sa to vo mne nabralo, ale už vlastne v roku 1984, keď som mal 6 rokov, keď sa Československo nezúčastnilo na olympiáde, tak som ten šport sledoval a tá atletika bola pre mňa niečo také očarujúce, kde som videl teda tých víťazov s rukami nad hlavou a páčila sa mi vždy vytrvalosť. Takže to bol asi ten taký základný impuls a ten šport sa tak zvážal popri mne v podstate od detstva, lebo rodičia boli obidvaja učitelia telesnej výchovy, takže mal som k tomu veľmi blízko. To, že som sledoval ten šport, mi pomohlo aj v ďalšie veci, že už keď som mal 6 rokov, tak som poznal všetky zástavy sveta vďaka tomu, že som sledoval ten šport. Ale paradox je, že ja som nerobil úplne samozrejme od toho raného detstva iba atletiku, lebo v tom období, kedy som ja bol ešte dieťa, tak tí atleti začínali niekedy okolo 10-12 rokov, teda od 5 do 10 rokov som robil gymnastiku. To bola u nás taká rodinná tradícia, lebo nakoniec aj môj bratranec bol reprezentant gymnastike, aj môj strýko, takže celá rodina sme prešli tou gymnastikou, ale už počas tých gymnastických začiatkov aj tí tréneri, aj keď som sa rozbiehal na preskok, vraveli, že to je vidno, že to je atlet, takže v podstate, tak ako som povedal v úvode, som sa pre tú atletiku viac menej narodil a ten ďalší vývoj bol prirodzený. To bola vlastne ďalšia taká otázka, že či ešte pred tou atletikou bol nejaký šport. Povedal si teda, že gymnastika. Je to tiež jeden zo základov, tak ako sme povedali na začiatku, aj pre nás je jedným z tých základných pilierov. A aká to bola disciplína v gymnastike? Gymnastika ako dieťa robili sme viacboj. My tiež to máme aj v rodine teraz, takže ja som robil 5 rokov gymnastiku, manželka 9 rokov, ale tým, že teda som v tých 6 rokoch chcel vyhrať olympiádu a pri tej gymnastike som skončil pri nejakej horkoťažkou medaili z majstrovstiev kraja, tak som pochopil, že tam olympiádu nevyhrám. Ale keď to tak zoberiem, tak čo som mal rád, bol preskok a hrazda. To by bolo také akože veľmi blízke. Tam som sa cítil dobre, ale musím povedať, že už s tým pribúdajúcim vekom, keď som mal skákať hlavne tie prvky smerom vzad, tak to mi robilo problém. Ani nie teda koordinačne, ale viac menej to bolo o strachu. Pamätám si, ako som sa trápil v tých 9-10 rokoch, keď som mal skákať salto z hrazdy. To som mal vždy takú fóbiu z toho, že kopnem do hrazdy. Ale samozrejme asi dnes tie 90-ročné deti sú inde pohybovo ako to, že by skákali salto z hrazdy. Práve. No. Bolo to prirodzené prejsť do tej atletiky pre teba? A bolo to hneď, teda ako som spomenul na začiatku, si jeden z bývalých popredných našich chodcov. Bola to hneď chôdza ako atletická disciplína?
Ten vývoj atletický bol taký, že ja musím povedať, že bol dobrý, lebo som prešiel všetkými disciplínami. V 10 rokoch som začal chodiť vtedy to bola internátna športová škola, dnes sú to stredné športové školy a tam som vlastne prešiel všetkými disciplínami. Prioritne to boli teda tie vytrvalostné behy. Teda u tých detí to začína od tých 600 metrov, postupne k 1500 metrom. Okrem toho, čo je trošku v rozpore s tou chôdzou, som skákal aj do výšky. Keď som mal 11 rokov, som sa preskočil o 4 cm, len som mal nevýhodu, že som bol od všetkých výrazne menší, takže to nestačilo na nejaké veľké úspechy. A teda prešiel som všetkými tými disciplínami, veľmi sa mi páčil skok o žrdí, ale tým, že som mal ten gymnastický základ, ale tým, že som bol skôr pomalý ako rýchly, alebo teda keby som to povedal slušne, že nie pomalý, ale vytrvalý, tak na tú žrť som nemal dostatočnú rýchlosť a preto teda to ďalej postupovalo cez tie vytrvalostné disciplíny. A jedného dňa, keď som bol siedmak, tak prišiel jeden môj kamarát z tréningovej skupiny s tým, že poďme vyskúšať chôdzu, tak sme išli na chôdzu. Nakoniec som ostal jediný pri tej chôdzi, ale tam pre mňa to možno ani nebolo v tom prvom momente to, čo som mal predtým, že chcem byť šampión, ale natrafil som tam na úžasného trénera, ktorý bol pre nás skôr taký akože otec, bol pre nás obrovská inšpirácia. To ma poznačilo v podstate do dnešného obdobia, keď to beriem, že to je po 32 rokoch a veľakrát aj keď si vyhodnocujem tie situácie v živote, tak si hovorím, že ako by sa rozhodol on. Dnes sme kamaráti, týkame si, ale vtedy naozaj to bol veľmi dôležitý moment v tom mojom živote. Ty si spomínal, že si začínal, keď si mal 6 rokov, hej, že pred 1990 si išiel na nejaký prvý tréning, asi predpokladám. Ja som vtedy ešte nežil, Paťo tiež asi vtedy ešte nežil. Ako to vtedy vyzeralo na prvom tréningu, že keď si porovnáš dnes, ako to vyzerá, hej, a ako to vyzeralo vtedy, čo proste rozdiel desiatky rokov, tak kam sa tá atletika posunula? Ja by som možno začal ešte o tej aj gymnastiky, že ako to vyzeralo v tej gymnastike. Kľudne, jasne. Ja keď som prišiel na prvý gymnastický tréning, tak tí, čo poznajú možno halu na Šťavničkách v Banskej Bystrici, dnes sa tam hráva basketbalová liga a vtedy, keď som ja bol malé dieťa, tak vlastne 2/3 bola gymnastická hala a 1/3 bolo judo, kde bolo klasické štvorcové prostné boli, to čo v Bystrici nie je nikde a skoro na Slovensku sú možno 2-3. Teda naozaj geniálne podmienky pre gymnastiku. Okrem toho sme mali ešte Molitánovú halu, ktorá bola samostatná miestnosť, rovnako s náradiami. Teda to boli také podmienky snov. Naozaj, že na tú gymnastiku také podmienky v súčasnosti nie sú. No a čo sa týka už tej atletiky, tak samozrejme zase tie podmienky na atletiku boli výrazne horšie. Ako je to dnes. Bola tu síce tá istá, dnes už jediná hala atletická na Slovensku, len vtedy ešte ten povrch nebol ten tartanový, ale bol tam Japex, to už pozná asi iba staršia generácia, také štvorce zhruba 0,5 metra krát 0,5 metra, každý druhý sa odliepal a bola tam extrémna zima v zime v tej hale a extrémne teplo v lete a všade okolo inde bol tartan. Vtedy bol teda škvára, tartan bol vtedy iba asi v Bystrici a na Interi. Nikde inde potom pribudli Košice, Nitra, ale naozaj dieťa chodilo z atletického tréningu ufulané po kolena od škváry alebo od antuky, takže tie podmienky boli výrazne horšie. Dnes sa tie podmienky nedajú porovnať, aj keď samozrejme ten deficit hal na Slovensku je, čo je tiež paradox tým, že máme Jana Volka, halového majstra Európy a vlastne sme krajina už posledné 2 mesiace bez jedinej štandardnej haly. No, ty si popísal tie podmienky, že aké boli vtedy a aké teda samozrejme teraz asi momentálne je to niekde lepšie asi, ale nie je ideálne, ako si spomenul. A kebyže máš porovnať deti vtedy a teraz, hej, že ty si spomínal, že okolo sídliska si utekal, prosil si mamu, aby ti stopovala. A je to vidieť niečo takéto aj u dnešných detí, že sú také zapálené, pretože aj mimo toho tréningu sa nejak tej atletike možno venujú, že takto preto sú zapálené, že to, čo tam chýbalo v tých podmienkach, tak vykompenzoval nejaký zápal pre ten šport alebo pre tú aktivitu, alebo že ako by si toto zhodnotil? Ten zápal bol oveľa väčší, ako majú dnes deti. Dnes deti chcú byť šampióni, ale chcú urobiť strašne málo, alebo sú ochotní strašne málo pre to urobiť. A druhá vec je, chýba tá spontánna pohybová aktivita. Tie štatistiky spred 32 rokov hovoria o tom, že dieťa v 92., keď sa ešte deti hrávali na ulici, tak v priebehu dňa nabehali okolo 7 kilometrov.
to je 49 km za týždeň, zhruba 2500 km za rok. To je celkom dobre trénovaný vytrvalec. A to dnes tie deti nemajú. Teda oni nemajú ten základ. Druhá vec je, že ja si dovolím povedať, že vtedy sme boli všetky deti pohybovo všestranné. Ja si pamätám, že keď som mal 14-15 rokov, tak boli futbalisti na štadióne. My atleti a futbalisti sme si vždy tak trošku zavadzali, tak sme sa podpichovali a vyzvali sme ich, že nech si idú s nami zahrať futbal. Vo futbale sme ich atleti vytrepali, ale potom bol zase cezpolný beh a vytrepali nás oni v cezpolnom behu. A boli to naozaj elitní futbalisti, my sme boli neskôr, dovolím si povedať, elitní atleti, takže tá pripravenosť detí bola oveľa lepšia. Rodičia neboli takí úzkostliví, ako sú teraz. Bolo úplne normálne, že po tom tréningu proste niečo bolí, dieťa spadne. Ja tiež si pamätám, že prvýkrát moje dieťa išlo do škôlky a pani učiteľka nešťastná skoro s plačom nás čakala, že dieťa má modrinu a rozbité koleno. My sme sa smiali a teda ona sa potom čudovala, že všetci ostatní jej nadávajú. Takže naozaj ten prístup bol úplne iný a tie deti mali vtedy iné výzvy ako dnes, lebo ja som sníval o tom, že raz pôjdem na preteky do Maďarska. Dnes v podstate môžete cestovať, letieť na Cyprus do Španielska za 20 €. Dnes to nie je nejaká veľká motivácia a čo si dovolím povedať, že na škodu je z pohľadu toho športu aj to, že my sme tam prežívali už v tých 10-12 rokoch pomerne dosť veľký stres. To isté aj dnes v škole chýba, že deti mnohokrát v škole nie sú skúšané aj pre tabulou, čo jedna vec je, že neviem si predstaviť, akých budeme mať učiteľov a právnikov, keď sa nenaučia rozprávať, ale je to akože eliminácia stresu, len ten stres je to, čo nás učí odolnosti. A teda tie dnešné deti nie sú toľko stresované ani v škole, ani na tom športovisku a toto perspektívne bude podľa mňa chýba celej tej spoločnosti, že bude menej odolná. Takže aby som sa vrátil na začiatok, že tie deti boli naozaj vtedy lepšie pohybovo pripravené a boli oveľa odolnejšie a teda aj samostatnejšie. Ty si vlastne aj tréner. Teraz sa venuješ samozrejme ako profesionál našim najlepším olympionikom. Čo sa týka chôdze, trénoval si aj deti? Začínal si s deťmi? Podľa mňa každý by mal trénovať deti, minimálne na začiatku. Ja som mal veľké šťastie, že aj počas vysokej školy, aj počas toho, ako som si robil doktorát, tak som dostal od môjho školiteľa povinnosť trénovať deti. Bola to pre mňa obrovská skúsenosť, lebo možno to tak poviem, že nie je výhodné pre seba, ale trénovať majstra sveta vie každý, lebo už ten dospelý človek vie, čo chce, má zabehnuté rituály a tam v podstate ten tréner môže byť nápomocný, môže niekedy niečo pokaziť, ale ten športovec je vyspelý. Ale zistil som pri tých deťoch, že tam ani 10 sekúnd z tej hodiny nemôžem zaváhať, musím to mať presne pripravené, musím ich dobre koordinovať, takže pre mňa to bola veľká škola a každému začínajúcemu trénerovi, aj keď sa to zdá neatraktívne, by som odporúčal, aby začal najskôr s deťmi, aby zistil, ako to má celé prebiehať a myslím si, že keď budem starší a budem ma baviť ešte tá trénerská práca, tak od tých elitných športovcov sa asi tiež vrátim k deťom, čo robí veľa tých starších trénerov, kde sú to teda tí takí deduškovia a staré mami, čo majú trošku iný prístup a tie deti ich majú veľakrát radi a môžu odovzdávať tie svoje skúsenosti. Takže určite ja som mal s tým skúsenosť, je to veľmi dobré a každému začínajúcemu trénerovi by som to odporúčal, aj keď viem, že 24-25 ročný tréner, keď mu niekto povie, že má trénovať deti, tak sa mu to nepáči. Je to taká škola aj života, hej, že v podstate je to tá, ja by som to nazval ako z nášho pohľadu, hej, aj čo sme akože tréneri detí, to je všeobecne, ale ja som trénoval futbal, aj Paťo trénoval futbal, že je to taká tá najťažšia práca práve, jak si spomínal pri tých deťoch, že zaujať, že fakt, že tam je aj trošku aj ako vychovávateľ ten tréner, snaží sa byť nejakým tým vzorom. A ja by som sa ešte vrátil k tomu problému, čo si opísal pri tých dnešných deťoch, hej, že asi keď si tam trénoval tie deti, tak si to vnímal, že nejaký ten problém s tou všestrannosťou, s tou odolnosťou tam je. Čo si myslíš podľa teba, že kde je ten problém, alebo že čo to zmenilo? Že je to, rodičia sa inak správajú, je to, že jak spoločnosť vlastne plýva, alebo sú to fakt, že tie smartfóny a mobilné telefóny, alebo tá internetová doba, že viac ich láka toto ako byť vonku, že čo podľa teba je toto taký, že kameň úrazu, že prečo sme tu teraz takto a je to ako keby, že smerom k horšiemu, čo sa týka pri tých detí.
Tá výhovorka na dobu je taká najľahšia cesta nájsť toho vyníka, lebo vyník je doba a tým pádom je všetko v poriadku, ale ja som to aj v tej vrcholovej atletike veľakrát riešil, že mnohokrát sa hovorí, že nemáme dobrých vytrvalcov, lebo sa máme dobre. A potom sa pozriem, že vyhrávajú Nóri, Briti, Američania, tak tí sa musia mať potom neuveriteľne zle, keď je to tak. No a druhá vec je, že keď to bereme, že zlyhala spoločnosť, tak musíme hľadať nejakú nápravu, ako to urobiť. My sme vyvíjali iniciatívu aj smerom k štátu, kde jednak sme bojovali o navýšenie počtu hodín telesnej výchovy, kde sme vlastne jediná krajina v Európskej únii, ktorá si znížila počet hodín telesnej výchovy a nenašli sme tú politickú podporu adekvátnu. Už keď sa to našlo, tak potom sme našli vlastne tých, ktorí to dokázali zarezať. Teda to je jedna vec, že v škole nie je dostatok pohybovej aktivity, deti nemajú spontánnu pohybovú aktivitu, to by som každému rodičovi odporúčal, nech si nájde tých 5-10 minút navyše, ak má teda tú školu takto blízko, aby išiel s tým dieťaťom pešo do školy, rovnako aj zo školy. Ja sám môžem povedať aj za našu rodinu, že darí sa nám to len naspäť zo školy, ráno sa ponáhľame, ale obetujeme tých pár minút, aby naozaj sme s tými deťmi sa prešli, porozprávali. A potom ďalšia vec je samozrejme, kde kvitujem to, na čo sa vyhovárajú tí rodičia, že nemajú toľko času. Ale tam si myslím, že by bolo veľmi dobré riešenie, keby sa hľadala cesta k tomu, ako aplikovať rôzne krúžky aj do toho školského systému. Lebo pre mňa ideálny scenár pre rodiča by bolo to, ako to robia niektoré tie zahraničné školy, ktoré pôsobia aj na Slovensku, že dieťa je od 8 až do pol 5 v škole, ale ono príde o pol 5 už naučené, 2,5 hodiny vyšportované, rodič si ho zoberie o pol 5 a vlastne fungujú ako rodina. Rozprávajú sa, existujú a nepotrebujú ísť na krúžok, keď nechcú mať z neho šampióna. U nás to funguje tak, že u nás mi dajú dieťa o 1, čo v podstate všetci rodičia robia do pol 4, takže 2,5 hodiny riešime problém, že čo s dieťaťom. Potom rodič príde s vyplazeným jazykom domov a dieťa rýchlo urobí úlohy, beží sa na nejaký krúžok a zase potom sa snažíme starať o to dieťa a všetci sme unavení. Teda úplne super by bolo, či už to bude riadené štátom, alebo vstúpi do toho aj ten biznis sektor, ktorý by mohli sa uplatniť v tých školách, aby naozaj boli tie deti takto pokryté. A toto je úplne kľúčové aj pre celú našu spoločnosť, lebo ten šport sa veľakrát tak znevažuje, veľakrát to vnímame iba cez ten elitný šport. Ja stále berem to, že Saganov, Toto, Kuzminové máme na to, aby sa predávalo viacej bicyklov, bežiek, tenisiek a to je iba taká akože radosť na tých pár okamihov. Ale dôležité je to, aby sa nachádzala tá inšpirácia. No a u nás neexistuje ten transfer tej inšpirácie, aby sme to prenášali do toho školského systému, aby sme tie deti motivovali. Veľakrát hľadáme výhovorky a ďalšia vec je, že pre mňa je nepochopiteľné, že mnohí tí pediatri sa vyhovárajú, alebo teda to tak hodnotia, že celý september pečiatkujú, aby deti nemuseli cvičiť. Čo je akože pre mňa na jednej strane OK, keď ich Hippokratová prísaha k tomu teda opravňuje, aby dávali tie pečiatky, tak je to OK. Ale tam by mal byť druhý krok, že ak dieťa nemôže cvičiť, tak by sme mali hľadať príčinu a riešenie. A teda ak nemôže cvičiť kvôli zlému držaniu tela, tak by malo to dieťa chodiť podľa mňa 3-4 krát do týždňa na fyzioterapiu alebo rehabilitáciu a ten rodič by si to rozmyslel, či to jeho dieťa nebude tie 2 razy v škole cvičiť, keby 4 krát s ním mali do týždňa do nemocnice, takže toto by mali byť tie ďalšie spúšťače, kde to už smerujem aj k tomu možno, kde by sme mali hľadať tie riešenia. Toto je naozaj troška ťažšia téma, ale treba ju nakúsnuť. Ja samozrejme. Je určite treba sa dôležitá. Rozprávať a v podstate aj o to, čo sa my snažíme, je nejakým Týmto spôsobom. Týmto by som chcel všetkých rodičov, ktorí nosia deti na naše krúžky, pochváliť, že minimálne vytvorili nejakú tú príležitosť tým deťom sa hýbať a my sa zase snažíme im urobiť, prebudiť tú lásku k tomu športu vlastne na celý život, aby naozaj už aj tí učitelia možno na základných školách, na stredných to mali o niečo jednoduchšie, lebo naozaj tá pohybová kultúra, treba na nej pracovať. Ja by som hlavne chcel kvitovať to riešenie v rámci tých škôl, lebo my to vidíme aj u nás, že máme veľa materských škôl, kde my preberáme tie deti a berieme si ich na tréning a vlastne rodičia tam väčšinou chodia o 4. o 5. hej, namiesto toho, aby o 1. o 2. a vyhľadávajú to a sú akože veľmi spokojní s tým, že je to takéto riešenie, že my ideme po tie deti, my ich prezlečeme, pripravíme na ten tréning, ako keby, že majú tú extra hodinu, že nemusia stresovať sa, riešiť, že musím ísť z roboty, musím sa vrátiť, musím niečo vymýšľať, čiže
toto ako riešenie tiež musím apelovať na to, akvitovať, že určite toto je jedna z možností a ako to riešiť. Takže. A vieme sa od niekoho učiť? Ja neviem, škandinávské krajiny to majú lepšie? Alebo západné? Toto sa veľakrát hovorí, že mali by sme sa učiť vo všetkom od Fínska, lebo Fínsko je líder z hľadiska vzdelávania. Len tí, čo to hovoria, tak si nevšimli, že posledných 5 rokov Fínsko klesá aj v rankingu PISA testov, teda to je v kvalite vzdelávania. A rovnako aj trošku pokrývkáva u nich aj tá pohybová aktivita. Aj keď my, keby sme boli dnes na úrovni Fínska, tak sme šťastní. Ale treba vnímať to, že už aj tí Fíni doplácajú na to, že tá doba sa mení. Ja som mal debatu s ministerskými úradníkmi aj s ministrami tie posledné 3 roky mnohokrát. Všetci mi rozprávali o tom, ako to bolo vo Fínsku, len ja na rozdiel od nich som bol vo Fínsku a videl som aj tie fínske školy. Takže jedna vec je, že tam to začína trošku pokrývkávať a druhá vec je, že oni majú neporovnateľné možnosti na to, čo u nás sa označuje ako aktívna škola. U nás všetci rozprávajú o aktívnej škole, ale prvý prvok aktívnej školy je to, že dieťa ide do školy pešo alebo na bicykli. Teda v slovenských podmienkach to znamená, že smrť na prvom alebo druhom prechode prechodcov. A potom ďalšia vec je, že oni majú vytvorené počas dňa tie také prestávky, čo neviem, či ste vy ešte zažili, ja som to zažil, že sme ako ovečky chodili do kruhu to volalo sa to, že prechádzacia prestávka. Dnes by to nemusela byť prechádzacia prestávka, mohli by tam byť nejaké preliesky, deti by pol hodinu, 3/4 hodinu potom lozili. To je super. My sme mali na základke také, ja si ešte spomínam, že mali sme že veľkú prestávku a vtedy povinne všetci von. A trošku sa vybehať, hej, že toto... Bavíme sa, že chceme mať zdravého človeka v prvom rade. Nemusí to byť hneď, jak si povedal, že šampión. A my dáme vlastne tie deti do lavíc v podstate od 6. roku a oni tam sedia vlastne a presne ak tie prestávky nie sú, tak asi tiež to nie je úplne najideálnejšie riešenie. Keby sme hľadali fakt, že tú inšpiráciu v nejakej krajine, tak by som povedal, že Afrika. Lebo deti tam chodia pešo do školy, celý deň sa hýbu, v podstate bojujú o prežitie, lebo oni nejdú si tam do školského bufetu niečo kúpiť, ale musia prejsť 3 km na to, aby si zo studne nabrali vodu. Teda musíme naozaj vnímať to, že my žijeme v 8% ľudí s najvyššou kvalitou života na svete, aj keď sa tu neskutočne sťažujeme. Máme sa perfektne, toto je dan za to, že sa máme perfektne, ale mali by sme hľadať teda tie riešenia, ako sa hýbať. Dnes je dobré, že tí, čo sme v tých väčších mestách a ekonomicky zdatnejší, tak to začíname možno trošku viacej vnímať, ale kľúče, aby tá rodina hľadala to také riešenie, že aby inšpirovali rodičia deti. Ja zase, keď to poviem na vlastnú rodinu, tak ja chodím takmer každý deň behávať a moje deti hlavne v lete majú bežne také, že to, čo som aj ja mal, keď som bol malý, že tati, chcela by som si zabehať okolo domu. Hej, a to je také, že si poviem, že super. Asi v tej rodine, kde nechodia rodičia behať, to nemajú. Takže tam by mohla byť taká inšpirácia tiež možno aj pre tých, ktorí vám vodia tie deti na tréningy, že ešte okrem toho ich motivovať aj tým vlastným príkladom. Myslím si, že je dôležité, ale aj aby tie deti videli tých rodičov, že športujú. Aby to nebolo tak, že nejakým spôsobom oni si idú zašportovať počas toho, že oni sú v škole, oni vlastne ich nevidia, že asi aj to by mohlo pomôcť k tomu, aby tie deti vôbec prejavili záujem o ten šport, aby naozaj aby tí rodičia s tými deťmi aj reálne venovali ten čas, aj keď nie je to úplne jednoduché, ale aby naozaj s nimi cvičili. Nech to vidia hlavne u nich. Ja to presne takto vnímam, lebo ja aj napriek môjmu porastu na hlave mám relatívne malé deti a 6 až 12 ročné dcery mám a 2-krát do týždňa chodíme na tréningy, teda oni chodia na atletiku, ale to atletika je také akože prehnané slovo, taká všeobecná príprava a vtedy my chodíme s manželkou obidvaja behávať. A oni teda naše decká vidia, že ideme behať, chodíme samozrejme aj spolu aj korčulovať, aj bicyklovať a to je naozaj veľmi dôležité, aby to tie deti videli priamo, aby to nebolo o tom, že dieťa príde zo školy a mu poviem, že ráno som si bol zabehať, keď si bol v škole, ale naozaj, aby niekedy fungovali aj spoločne, niekedy možno znížiť to tempo kvôli tomu dieťaťu, ale aby to bola taká aj socializácia v rámci tej rodiny a potom aj ten osobný príklad, lebo či sme zlí alebo dobrí rodičia, tak vždy budeme príkladom pre tie deti a keď to tie deti vidia, tak to je ten prvý spúšťač, lebo keď to zoberieme aj v tej škole sú možno 4, 5, 6, 7, 8 hodín, ale potom sú tie prázdniny, tie víkendy a tie zvyšné časti dňa, kedy sú s nami. Rovnako aj s vami sú na tréningu možno 2, 3, 4 hodiny do dňa. Vy ich naučíte to, ako ste povedali, tej pohybovej kultúre, ale
to v srdci im dáva ten rodič a tam musí byť tá inšpirácia od rodiča. Mám teda dieťa, od koľkých rokov by som ho mal prihlásiť do tej atletiky? Alebo od koľkých je to možné vôbec, áno? Lebo však tie programy väčšinou, napríklad na futbale viem, že od 6 rokov väčšinou sú menej ako 6 rokov, málo kedy sa dávajú, sú tam nejaké predprípravky a tak ďalej, ale väčšinou akože väčšina klubov má od 6 rokov, takže ak je to v tej atletike, že od koľkých rokov sa príjmajú deti? V atletike je to tiež väčšinou od 6 rokov, aj keď sú niektoré tie krúžky, kde už od 4 berú. A ja, tak ako som povedal, aj moje deti v tých 6 rokoch začali s tou atletikou, ale to atletika je naozaj také akože veľmi silné slovo. Keby som to zobral na takú tú výkonnostnú atletiku, tak pre mňa to začína s tou výkonnostnou atletikou niekedy okolo 13-14 rokov. Ale tiež to nie je ešte o tom, že v 13-14 si poviem, že budem maratónec alebo štepár alebo skokan do výšky. Ale to je to obdobie, kedy by som začínal s tými deťmi, aby prešli všetky tie atletické disciplíny. Lebo toto je veľmi dôležité, že tá atletika je veľmi rozmanitá a každý si tam hľadá tú obťažnosť v tom, čo robí. Ale keď neprejde všetky tými disciplínami, tak nechápe tie ostatné, lebo ono je to tak, že maratónec alebo chodec si povie, že tak ten môj výkon trvá 1,5 hodiny, 2-3 hodiny, teda to je najťažšie. Kladivár si povie, že najťažšie je hádzať kladivom, lebo kladivo je strašne ťažké. Bežec na 100 metrov si povie, že najťažšie je robiť beh na 100 metrov, lebo karibskí bežci sú najlepší a tí sa nedajú prekonať. A keď si prejdú tie deti všetkými tými disciplínami, majú šancu nájsť ten svoj potenciál a pochopiť tú obťažnosť všetkých tých atletických disciplín. To mi sedí, čiže keby som sa vrátil k tomu... Ako vlastne vyzerá ten potom u tých malých, lebo jak si povedal, že od tých 13, čiže od 6 do tých 13, ako to vlastne vyzerá na tých tréningoch, že čo tam vlastne čomu sa venujú, lebo však atletika je rozmanitá, je tam strašne veľa disciplín, zabrdajú už do všetkých, alebo sú tam len nejaké také... Keď to poviem z nášho hľadiska, teda keď využívame atletiku, tak my sa snažíme, samozrejme atletikou začíname v tom nejakom našom príbehu gymnatloniackom a máme tam, vlastne začíname behom, potom nasledujú skoky, sú tam nejaké hody, sú to všetko základy samozrejme. Či tak nejako podobne to je aj u vás čisto atletickom? Je to presne tak, lebo behanie je základná lokomócia a v podstate, keď niekto aj nechce byť atlét, tak je dôležité naučiť ho behať, lebo ja to stále hovorím, že keď chce niekto behať rýchlo s loptou, musí sa najskôr naučiť behať rýchlo bez lopty. Takže tam u každého je ideálne začať behom, potom presne začať kombináciu hádzania a skákania, kde už je aj tá koordinačná náročnosť a je to v podstate pre tie deti relatívne jednoduché, kde deti vedia hádzať aj loptičky, aj vortexy, rovnako vedia skákať. Samozrejme vždy je dobre začať od nejakého skoku do diaľky z miesta a potom robiť aj tú kombináciu s rozbehom. Teda tá cesta je úplne ideálna a keď tie deti zvládajú už toto, tak potom zapájať nejaké prekážkové dráhy, robiť tie kombinácie pohybov. A ja si myslím, že robiť u tých detí aj také nejaké atletické mini viacboje je úplne ideálne, lebo tie deti, každé dieťa má potenciál aspoň čiastočne sa presadiť v nejakej disciplíne a tam sa to trošku viacej ukáže, lebo mnohokrát sa používa pojem, že atletická postava a tam si vždy hovorím, že kto je atletická postava, či guliár, či 10-bojár alebo vytrvalec, lebo v podstate atletická postava je každý. Aj tí tuční vedia sa uplatniť v tých silovejších disciplínach, tí vysokí a svalnatí v tých rýchlostno-silových a zase tí malí vychudnutí sú tí vytrvalci, takže tam sa naozaj dá to celé spektrum pokryť. To znamená, že keby sa spýtam takto, vieme určiť talent v atletike? Alebo od jakého roku by som vedel určiť, že... Lebo keď to tak poviem, že keď je nejaké špecifický šport, dáme tomu hokej, futbal, viem už možno od tých 6-7 vidím, že naozaj už vie ovládať tú loptu a má nejaký teda potenciál. Dá sa aj v atletike nejako určiť. Vieme, že chodci teda musia byť troška viac vytrvalostnejší, šprinteri sú teda, alebo ty si povedal o tej atletickej postave, tak tí vytrvalci väčšinou nie sú nejakí muskulatúrni, sú väčšinou chudší, hej? Že či to vieme aj u detí nejako určiť ten talent. Alebo to je až od tých 13-14, prepáč.
Podľa mňa sa to dá niekde okolo 10. 12. roku života už identifikovať, lebo v tých 6 až 10 rokoch sú veľké vývojové rozdiely medzi tými deťmi. A stále aj v tých 10, 12, ale už sa to začína prejavovať, že vidíme tie prírastky, aké sú deti, ako reagujú na tie jednotlivé podnety. Teda ja by som to situoval niekde do toho 10. až 12. roku života. A tam je dôležité to, čo u nás systémovo vidíme, že nefunguje, a to je výber talentov. Lebo na to, aby sme mali talentovaných, identifikovaných, musíme otestovať celú populáciu. To sa u nás nerobí, bol tu ten náznak testovania prvákov, tretiakov. Ja som to mnohokrát hovoril, aj keď teda s pánmi, ktorí to testovanie aplikovali, tak najskôr sme mali taký rozpor, teraz sme už našli spoločnú reč, ale môžem povedať jednoduchý príklad, že mojej 6-ročnej dcere s podhmotnosťou 4 kg, tým, že športovala, tak oproti tým ostatným tučným deťom dnes mala o 4 kg menej, tak jej odporúčili atletiku, to odporúčili všetkým deťom, čo je akože super. Žiadnemu dieťaťu som tam nevidel odporúčenú gymnastiku a plávanie, čo je pre mňa neuveriteľné. No a tomu môjmu vychudnutému dieťaťu ešte odporúčili sumo a bobby. Hej, a to je akože užívateľský informácia pre mňa ako rodiča, že krúžok sumo v Bystrici alebo bobová dráha v Bystrici pomerne je dosť problematická, tá informácia nebola adekvátna. Teda pre mňa by bolo ideálne naozaj teraz 10-15 rokov zbierať databázu detí, vytvoriť nejaké normy, pozerať sa, kde sa nasmerujú, lebo mnohokrát sa u nás hovorí o tom, že tí vrcholoví športovci nie sú produktom systému. Hej, teraz najlepší príklad je asi Peťa Vlhová, kde sa hovorí, že ona nie je produktom systému, a ja sa pýtam, že či Michaela Šifrinová v Amerike je produktom systému. Hej, šport ako lyžovanie je extrémne drahý, žiadny štát ho nemôže financovať, lebo príprava mladého lyžiara stojí radovo niekde 15 až 20 tisíc eur. Keď budete mať na začiatku 1000 takýchto lyžiarov, na každého dáte 15 tisíc, to je 15 miliónov. Pri zväze, ktorý má rozpočet, odhadujem nejakých 500-600 tisíc, to je nereálne. Takže naozaj prvý kľúč na to, aby sme mali úspešných nielen atletov, gymnastov, ale úspešný šport je identifikácia tých talentov, a ja by som začínal teda dominantne testovaním piatakov, šiestakov, aby sme zistili, ktorí sú rýchli, pomalí alebo teda vytrvalí, ktorí majú predpoklady na nejakú skupinu športov, do toho ich smerovať a po pár rokoch si to vyhodnotiť, či to funguje. Optimálny model pre mňa je Slovinsko, krajina 2,5 krát menšia ako my, úspešná takmer vo všetkých športoch, a oni majú naozaj výborný systém identifikácie talentov práve cez tie školy a ukazuje sa, že ten produkt je výborný. Super. A od koľkých rokov má zmysel vôbec takéto testovanie robiť? Lebo tak, aby som načrtol niečo do tej našej kuchyne, takéto testovania vo forme šport analytiku my robievame. My to robievame od 5 rokov a už pri tých 5 ročných sa niekedy pýtame, že či to má zmysel už v takomto skorom veku, že z toho pohľadu, že kedy to má zmysel začať tieto testovania plošné a... Pre mňa 5-6 ročných nemá zmysel testovať z hľadiska toho, aby sme určili, či bude šampión, ale má zmysel testovať ho, keď ho budem testovať každý rok, aby som videl tie prírastky. To robia povedzme tí Slovinci, že oni vždy na začiatku a na konci roka tie deti testujú a oni vidia tie zmeny. Lebo tam je to veľmi dôležité preto, keď to zoberiem na vlastnom príklade, že ja keď som mal 18 rokov, tak som bol v atletike tretí na majstrovstvách kraja, lebo proste som bol menší, chudší, menej vyspelý od ostatných. Ale keď som mal 19 rokov, na to už som bol tretí na majstrovstvách Európy. Hej, a to bolo presne, že ja som tam mal ten prírastok toho biologického rozvoja. Tí ostatní, ktorí boli akcelerovaní, tak sa nerozvíjali a nemali tam taký veľký nárast výkonnosti ako ja. A tam teda u takýchto malých detí to má význam sledovať naozaj, aké sú tie prírastky, či to ide lineárne hore alebo nie. Teda samotné testovanie má význam, ale identifikovať šport v 5-6 rokoch, či sa na to hodia, tak skôr je to o tom, že tie deti tam môžu byť akcelerované, lebo mnohokrát je to o tom aj to, čo bolo to národné testovanie, tak tam bol test LACSET a prváci, my keď sme to tiež testovali, tak väčšina prvákov LACSET nevie urobiť. Hej, oni proste urobia 0 a to je úplne nezmyselné testovanie. Keby to oni trénovali v škole, ale nie trénovali, že na výkon, ale učil by ich to niekto mesiac, že na začiatku každej hodiny si urobte 3 LACSETy, tak potom to má význam testovať. A preto si myslím, že niekde okolo toho 10. roku už sa ukáže aj ten rozvoj tej zručnosti, nejaké predpoklady, čo sa týka schopnosti, no a potom teda tie deti už majú aj zaužívaný nejaký systém aj v tej škole, prípadne v tréningu. Už len počkajte, že či sa z toho systému teda slovenského dočkáme aj tu.
ale určite to je jedna z vecí, ktoré by mohli fungovať. Ja by som ešte využil, že máme takéhoto odborníka tu na otázku jednu ohľadom silového tréningu, že v akom veku sa zapája silový tréning pre atletov a teda, lebo však veľa názorov ja počúvam a sledujem na to, že kedy začať so silovým tréningom, v ktorom roku to má zmysel, v ktorom roku to môže uškodiť deťom, čiže by som využil rovno priestor na to, že tu máme takéhoto odborníka, že ako to teda vnímaš ty, alebo... Silový tréning od narodenia začať a keď prekoná vlastné telo, tak už cvičiť aj s odporom. Lebo ja tiež som bol vychovávaný, takže som vytrvalec a keď sa pozriem na činku, tak sa zhorším. Dnes už viem, že to úplne nie je pravda. A nehovorím, že treba nakladať deťom rovno činky, lebo ak niekto nevie urobiť 10 klukov, tak je zbytočné, aby robil bench press, ale keď niekto robí 30 klukov, tak asi je lepšie mu dať aj nejaký odpor a aj predpoklad, že to zvládne aj technicky správne. Teda pre mňa, ja by som tam nevidel vôbec žiadny vekový limit na to, že kedy začať so silovým tréningom, ale videl by som limit z hľadiska tej techniky a z hľadiska toho, ako sa to celé realizuje, lebo veľakrát sa hovorí o tom, že spierači a gymnasti sú mali, lebo robili silový tréning. Teda taká analogia toho by bola, že basketbalisti a volejbalisti sú veľkí, lebo hrajú volejbal a basketbal, ale ten základný princíp je o tom, že teda je to súčasť talentu. Byť malý aj na spieranie, aj na gymnastiku, zase na volejbal, na basket byť vysoký. Mnohí hovorili o tom, že no, ale pozor, lebo otroci boli malí, lebo robili silové veci, ale naše telo sa skladá z toho, čo zjeme a otroci nejedli, preto boli malí. Takže toto sú tie také súvislosti, ktoré musíme osvetovo vysvetľovať, lebo sú tie štúdie naozaj dlhodobo robené, ktoré ukázali, že deti, ktoré začali robiť silový tréning v detstve, mali neskorší nástup osteoporózy, alebo teda mali vyššiu denzitu kostí v dospelosti a teda celý život ich to sprevádzalo pozitívne. Takže aby sme to uzavreli, tu nám máte rodičia odpoveď a nebáť sa toho, neskracuje to nič, neuškodí to a treba to robiť teda so správnou technikou a správne. Technika je samozrejme základ. Správne to dávkovať, hej, že zase nech... Ten silový tréning v podstate je od malička až do dospelosti, do staroby by som povedal, že Myslím, že to predĺžuje aj kvalitu života, aj celkovo ten život. Ja som čítal aj veľa štúdí, že tí, ktorí akože ten silový tréning s odporom praktizujú, tak potom aj keď sú starší, a hlavne v tom dôchodkovom veku, že oveľa lepšie výsledky vlastne tých testov zdravotných, že aj tá denzita tých kostí a tak ďalej, že im to oveľa lepšie vychádza. Čiže akože odporúčanie aj nielen čo sa týka tých detí, ale asi aj pre tých dospelých potom, že neprestávať aj v nejakej miere pokračovať v tom silovom tréningu aj v vlastne dospelosti, lebo má to nejaké priaznivé účinky aj na ten starší dôchodkový vek, asi nie? To ja hovorím aj našim študentom taký jednoduchý príklad, aj keď teda pred pár rokmi počas korony zomrel jeden môj sused, ktorý bol veteránsky atlét a on keď mal myslím, že 69 rokov, tak skákal cez 5 metrov do diaľky, behal stovku za 13 sekúnd, čo u nás študenti na vysokej škole majú plniť takéto výkonnostné kritériá a som im vral, nech si predstavia svojho 70-ročného starého otca, že keby ho len hodili 5 metrov do piesku, že čo by sa s ním stalo. Takže toto je presne o tom, že ten silový tréning nielen zvyšuje tie benefity z hľadiska denzity kostí, zlepšuje vnútrosvalovú koordináciu, tú aktivitu receptorov a teda tie veci, ktoré doprevádzajú tých starších ľudí, že tí seniori majú mnohokrát nejaké úrazy spojené s pádom a tam sú potom ďalšie kontraindikácie, tak tým sa dokážu eliminovať aj tieto veci. Tak mám chuť si teraz zacvičiť. Ale však o tomto je, aby sme teda poukázali na tieto problémy, lebo však asi vo všeobecnosti je teraz vnímať to, že nielen u tých detí, ale všeobecne sa ľudia menej hýbu, čiže treba explicitne vyjadriť to, že proste má to zmysel. Je to extrémne dôležité tých rodičov edukovať v každom tomto smere, lebo naozaj stále je veľa rodičov, ktorí si naozaj myslia tieto mylné, tieto mýty. A hlavne, ak by som teda sa vrátil ešte k tomu, čo na začiatku tu nás spomenul náš host, že v podstate tá odolnosť, hej, že ak všetko chceme mať pohodlne, ľahko, jednoducho, hej, že sa to tak nejakým spôsobom vytráca, tak to mňa veľmi mrzí, lebo akože za všetkým niečím, čo stojí za to, je tá
niečo pretrpené, hej, niečo odmakané, nejaké odriekanie a je to nejaký nielen základ úspechu pri tom športe, ale vo všetkom živote podľa mňa nie, že niečím si ten človek niečím náročným musí prejsť, aby sa k niečomu dostal, hej, že či už je to ten šport alebo hoci čo iné v živote a to, že všetko chceme jednoduchou cestou a stráca sa, tá odolnosť je podľa mňa veľmi veľký problém tej spoločnosti a malo by to byť teda adresované, že proste ľahké cesty a shortcuty asi neexistujú. Ten šport je úplne perfektný príklad v tom, že vlastne tým, že trénujeme, sa zlepšujeme a ten tréning je stres. A tá adaptácia je presne odozva na stres a keď my teda stresujeme telo tréningom, zlepšuje sa výkonnostne. Keď ho stresujeme v iných situáciách, tak si pripravuje odolnosť na tie iné situácie a myslím, že pred 2 týždňami vyšla teraz správa Svetovej zdravotníckej organizácie o tom, ako to funguje v civilizovaných častiach sveta a ukazuje sa, že naozaj Slovensko je jedna z krajín, ktorá zanedbáva tú pohybovú aktivitu, celkovo to zdravie, lebo my sami seba vnímame, že sme taký športový národ, vždy do polovice mája, do štvrťfinále hokejového nosíme všetci na späťákoch slovenskej vlajky, potom už prestaneme byť športovci a naozaj tá správa VHO hovorí o tom, že málo sa adaptujeme a teda my to vidíme cez ten šport, kde je to merateľné, ale celkovo tá populácia je, tak ako si povedal, menej odolná. Atletika mi pomôže v niečom, keď som začínal s atletikou? Môžeme povedať, že tá atletika je dobrý základ do športu. A prečo je dobrý základ do všetkých športov? Myslím, že Mišo Hanzuš je taká tá autorita, ktorú berú aj v športe, aj z takého nadhľadu a naše decká spolu chodili na atletiku a on to presne vravel, že on bude mať asi z neho hokejistu, ale že na to, aby sa vedel hýbať, tá atletika je perfektná, lebo keď sa strká, tak má to niečo podobné s tým hádzaním, keď sa hýbe a korčluje, tak tá pohybová štruktúra je veľmi podobná a tá všeobecná príprava je veľmi dôležitá, takže tam asi odpoveď je jednoznačná a ukazuje sa mnoho príkladov, kde sa z atletov stali dobrí futbalisti alebo naopak. Aj teraz ma napadajú tie príklady tým, že ja pôsobím v atletike skôr naopak, ako je Jano Volko, alebo teraz bol napríklad na majstrovstvách Európy 8-metrový český diaľkár, skokan do diaľky, ktorý ešte pred rokom a pol hrával najvyššiu futbalovú súťaž. A teda táto cesta funguje aj naopak, pretože naozaj boli tie príklady, v minulosti bol atlet, myslím, že Tomáš Oravec, ktorý bol 10 bojár, potom začal hrávať najvyššiu futbalovú ligu, hrával aj za Žilinu, myslím, že potom hral aj v repre, aj v Číne. Šimona Bujnu máme. Šimon Bujna, ten ale išiel teda tou opačnou cestou, že z futbalu cez zápočty na FTVške sa dostal k atletike a ten Jano Volko je teda ten najlepší tiež príklad, že z futbalu prešiel na tie šprinty. Hrával v Bratislave za Dominu, tuším. Áno. Kto? Jano Volko, áno. Ale vravím, že je aj veľa tých príkladov, ktoré išli tým opačným smerom. Tam vo všeobecnosti platí, že kto je dobre všeobecne pripravený, ten sa dokáže uplatniť takmer v každom športe. V minulosti sme my atleti to tak akože kritizovali, že ako to robia tí futbalisti. Dnes môžem povedať ale naozaj, že či už majú atletických trénerov alebo kondičných trénerov, tak bývajú výborne pripravení. Že naučia ich naozaj tie základy. Ja to vidím aj u našich študentov, že naozaj v tomto tí futbalisti mnohých tých iných porovnaní s inými športami prebehli. Potvrdzujem, futbal je veľmi blízko spätý s atletikou. Ja sám som kondičný tréner. Pôsobil som vlastne ako kondičný tréner aj v Saúdskej Arabii a tiež sme sa snažili vlastne veľmi veľa, vlastne to kondičné trénerstvo ako také je veľmi, veľmi súvisí s tou atletikou, ale aj silovým tréningom a tak ďalej. Takže tam je veľmi blízka väzba. Je to tým behom, že v podstate ten beh je dominantný pri tom futbale, hej? A beh teda z toho, čo sa tu rozprávame, príde ako teda nejaký základ do toho všetkého, hej? Že to je ten základ, ktorý má zvládnuť a na tom potom už budovať. A keď to dieťa malé pri tom futbale veľa behá, tak ten základ si osvojí dobre a potom vie na tom stavať? Je to presne tak, lebo ten beh je základná pohybová štruktúra, základná lokomócia, ktorá sa odzrkadľuje aj v iných športoch, teda to je úplne kľúčové, aby vedeli behať a pri tom futbale je to ešte aj o brzdení a skákaní a to skákanie je presne o tom zrýchlení, spomalení a potom o tom skákaní a o tých kontaktoch. Teda tam tá atletika naozaj je, dá sa povedať, na prvom mieste z hľadiska tých doplnkových aktivít, lebo tí elitní futbalisti dokážu behať na úrovni popredných šprinterov. Ono
ono sa to zase trošku skresľuje, že behal 36, to je 100 za 10, ono tak úplne nie je, ale aj napriek tomu si dovolím povedať, že každý elitný futbalista by bol schopný bežať minimálne v finále majstrovstiev Slovenska na 100 metrov. Ale tak máme vlastne príklad Usaina Bolta, ktorý vlastne tiež z tej atletiky prešiel do futbalu. Chvíľku, nebolo to tak... akože prvá austrálska liga, nie? Chyba tam možno tá technika zasa, lebo je to zručnosť, už ovláda tú loptu, ale ak má niekto tak extrémnu rýchlosť, tak si myslím, že sa to dá. Ešte keď sa opýtam, keď ťa tu už máme, čo sa týka takej chôdze, ty si hovoril, alebo teda vieme, že si bol na majstrovstvách Európy, ty si mal 19 rokov, keď si získal 3. miesto. Kedy je lebo zasa, keď si pozrieme Mateja Tota, ten získal zlato až po 30-ke? 33 rokov mal Maťo, vtedy. Ten vek na to, aby začal sa niekto učiť tú techniku tak akože výraznejšie, aby som to videl na nejakých 15-16 rokov, aj keď teda tie šampionáty už bývajú aj 17-ročných, ale aj ten príklad Maťa Tota je taký, že ja to častokrát hovorím, že on keď bol junior, tak bol 16. na majstrovstvách sveta a 8. na majstrovstvách Európy. Čo na prvý pohľad vyzerá, že nemá šancu vyhrať olympiádu, ale to je presne o tom, že on išiel tým takým exponenciálnym nárastom výkonnosti a on mal neuveriteľnú intelektuálnu výbavu na to, aby ten šport dokázal zvládnuť, lebo dovolím si povedať, že na Slovensku sme tých chodcov mali 15, možno 20 pohybovo talentovanejších ako on, ale nemali ten stred hlavy a tela, tak ako sa to stalo u neho. Teda ja by som to naozaj videl k tým možno 15-16 rokov a trpezlivo čakať do tej zhruba 30-ky, aj keď dnes aj v tej chôdzi sú šampióni aj mladší ako 25 rokov, ale myslím, že pri tom systéme, ako sa robí u nás, tak niekde po tej 25-ke, 26-ke sa to iba začína. Ako vyzerá taký tréning chodcov? Takú v krátkosti, taká príprava na olympijské hry, keďže si bol súčasťou tímu, tak čo to všetko obnáša? Sú chodci behajú? Behajú, ale v rámci tej kompenzácie alebo teda tých zotavovacích druhých fáz. Aj teraz máme vlastne ja mám zverenca teraz na sústredení v Livignu, čo je to pomedzie medzi Švajčiarskom a Talianskom, je to nadmorská výška vyššie 1800 metrov a teda teraz je necelé 2 mesiace pred olympiádou, takže trénujú v tej vyššej nadmorskej výške. Je to dominantne o tom teda, že tá hlavná tréningová fáza je o chodení, tak ako maratónci majú teda tú hlavnú tréningovú fázu o tom behaní a potom tie druhé fázy sú buď bicykel, plávanie alebo beh. V minulosti sme robili dominantne beh, teraz prichádzame k tomu, že robíme aj tie iné doplnkové aktivity. Naozaj veľa sa pláva, veľa sa bicykluje, aby boli odľahčené tie klby. Takže toto sa nám ukazuje ako veľmi dôležité. No a u tých vytrvalcov robili sme rôzne aj doktorandské práce sa robili, kde sa ukázalo, že to rozhodujúce kritérium je počet natrénovaných hodín v roku. Predtým sme sa sústredili iba na kilometre, že musí to byť, 6-7 tisíc kilometrov za rok, ale teraz sa nám ukazuje, že to, čo nevládzu urobiť tou chôdzou alebo behom, tak vedia urobiť tými ďalšími aktivitami. A potom ďalšia vec, ktorá sa v minulosti zanedbávala, je ten silový tréning, kde už výraznejšie sa začína robiť aj u tých vytrvalcov ten silový tréning, kde sa ukazuje, že ten pohyb po tom silovom tréningu je efektívnejší. Samozrejme, to, čo som aj spomínal, tá vnútrosvalová koordinácia zlepšuje aj techniku toho samotného chodca. Je nejaká šanca dobehnúť Afričanov v tomto? Myslím, že lebo oni sa budú mať lepšie, teda začnú byť leniví tak ako my, lebo ono je to o tom, že oni majú jednak tú anatomickú výhodu, tým, že teda majú menší lítkový sval a dlhšiu achilovku, teda dlhšiu gumu, ktorá ich strieľa a to lítko je menší kus mesa, ktorý spotrebuje menej energie, ale to je zásluha toho, že oni žijú v tých nadmorských výškach, jedia menej živočíšnej bielkoviny, tak to ich telo nemá takú veľkú muskulatúru a tým, že sa pohybujú na dlhé vzdialenosti, tak to ich telo sa na to adaptovalo. Len raz budú mať aj oni asfaltky, tablety, budú sa hojdať na hojdacích sieťach a oni túto výhodu stratia. Ale ako my už nemáme šancu dobehnúť v tom, že my nebudeme mať nikdy ten spontánny pohyb, tak ako som vravel, že tie decka pred tými 30 rokmi urobili 2500 kilometra do roka, tak to už nebude nikdy tak. My to môžeme iba naháňať, takže tá jediná cesta je, že oni viac menej dobehnú nás tým, že budú takí leniví ako my. Čo je tá lepšia varianta?
Ja by som chcel teda poďakovať za túto výživnú debatu. Dúfam, že týmto sme minimálne jedného diváka, rodiča alebo ľudí, čo to trénera inšpirovali, že fakt ten pohyb, či už je to, v podstate hociaký pohyb je dôležitý, že či už je to nejaký silový tréning, či je to nejaká všeobecná pohybová príprava, či už je to nejaká atletika, gymnastika, je to dôležité. Má to nepopriateľné benefity potom neskôr v tom živote a teda dúfam, že aspoň niekoho sme inšpirovali na to, aby sa trošku viacej hýbali a trošku viacej inšpirovali aj tie deti. A ďakujeme ti pekne za tvoj čas. Ďakujeme veľmi pekne, Martin, že si prišiel. Ja ďakujem za pozvanie a naozaj vás musím pochváliť, že robíte takúto osvetu, lebo čo sme možno mohli spomenúť, tak už Svetové ekonomické fórum v Davose pred 15 rokmi povedalo, že 1 euro investované do pohybovej aktivity sekundárne šetrí 4 eurá v zdravotnej starostlivosti, takže myslím, že toto je jeden z tých krokov, aby sme sa mali ešte lepšie, alebo aby to naše zdravotníctvo bolo naozaj vynikajúce, takže ďakujem aj za to, čo robíte, aj za to, že ste ma pozvali. Rado sa stalo, vidíte, je to šetrení peniazy. Ďakujeme teda pekne a budeme sa tešiť na vás na budúce. Ahojte.